Ale teraz poďme sa venovať tomu, že ukážeme si každé oblečenie. Dobre, teraz si poďme povedať každý recept, čo môžeme mať. Dobre, prvé je Warrior Costume, dvakrát Fear a jeden Formal. Vytvoriť. Z čoho získame Warrior Costume? Toto máme vlastne Warrior Costume. Potom máme dvakrát Formal, raz Festival. Z čoho získame Dolled Up Costume? Potom máme Robot Costume, ktoré potrebujeme 3x Fear, vďaka ktorému môžeme vlastne urobiť robota. Ďalšia vec, môžeme urobiť Flowery Costume, na ktoré potrebujeme 2x Festival, raz Formal. Vďaka tomu môžeme toto. Flowery Tail. Ďalšia vec je vlastne Formal Costume, na čo potrebujeme 3x Formal. Čo vlastne vyzerá takto. Ďalšia vec, čo môžeme vytvoriť, je Victorian Costume, z ktorého potrebujeme z každého po jeden a získame vlastne toto tu. Ďalšie máme Frostbitten Costume, na to potrebujeme 2x Fearsome a raz Festive. Čo vyzerá vlastne takto. Frostbitten Tail. Ďalšie je Festive, čiže potrebujeme 3x Festive. Čo je vlastne táto časť? A máme ešte posledné, Lucky Beast Costume, čo je 2x Festive a raz Fearsome. Čo je vlastne toto tu? Dobre, čo môžeme urobiť s tými bábikami? Alebo pôjdeme za Pickingom a získame po 3 zlaťáky. Pri 3x Golden Nuggets za každé jedno. To znamená, že keď máme 17 týchto tu, môžeme farmarčiť zlatom. Alebo keď tu zavoláme rozhodcu, môžeme mu vlastne dávať toto tu. Môžeme ohodnotiť toto, čo je tu. No, čiže vlastne on presne popísal, že vlastne čo to je. A viac menej vlastne tento popis, čo je tu, je ten, ktorý vlastne sa on rozhodne a tak môžeme vlastne získať aj hlavnú cenu. Dobre, zdá sa mi, že to je asi na dnes všetko a uvidíme sa na múce. Tak, čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.